Čau, rešpekt. Chceš to miešané? Už to ide? Tam čisté. Na, rešpekt. To je náš rešpekt. To je krásna hruška, rešpekt pre mňa. Ja rešpektujem hrušku jak Kešmáku. Gombík daj na Joška Dubnického. Joško Prchlík. Ja som Joško Prchlíček. Toč to, chod to točiť. Počkej. Ide tam. Co? Na ňo. Kam? Tam. Na čo? Čo tam? Tam však chcel si to točiť, ne? Točí ich tam Však a tam sa nešúka dávno. Však to ostane more. Má to dekapačky, víš čo robíš. To mám točiť. Pozor, Fara. Rastio Kertevejovic. Pozrite sa, toto sú najväčšie paže z Devínskej. Všetko je to. Počujem ma, ukáž ty tú tvoju udicu, vidíš, teraz sa nátačí more. Erik, ide to čo, karásky boli nejaké chytené? Tak, klobásky. Bulu pravom. Nerob to. Ja som mimo, to nejsom ja. Toto není on. Ja ich mám 8. Osobnosť. 7 Erikov, more. Hádne si to do oného. Čo? Máte to oné fárový oné. To je úplne Igor. Ivica, čo nám povíš? Ivan, ty si mal meniny, ukáž sa nám do kamery trošku. Dať kokot. Ja sa musím sa trošku zgáš po more do placu. Rákle. Bože, hojer, bez teba by to tu nebolo ono. Jasne, počkaj, halúze do piče. Halúze sú tu more. Adam. Marcelo. West Coast. Dokumentácia pre kriminálnu políciu. Čo ti jebe, tak toto je aký oný bongo šluk. Cez politrové fľaše. Ešte neviem, Takže ak to fetujete, no fetujte to niekto už, Marek, fetuj to. Však si to chcel si šulať, tak poď. Tak to čo si teraz vymyslel potom? No však toto je môj pohár. Že to bude mať Kamil doma, prosím ťa. Ja si dám kľudne džusanku. Dobre, no, nenatáčam. Pozri sa, chlapec, pozri sa. Stopni za...